tak ako sa staráš o biznis a vieš starať, vieš byť zodpovedný, takisto sa musí starať aj o svoje zdravie. Predo mnou sedí jeden z najznámejších slovenských trénerov, takisto podnikateľov, bývalých atletov a je ním Maroš Molnár. Boli obdobie, kedy sme mali peniaze a boli obdobie, kedy sme že jedli minimum, že sme, dá sa povedať, že z ničoho sme varili, aby hlavne syn mal dostatok jedla. V zime, kokos, že keď si stál 8 hodín pod mostom prefúkaný, kokos ťa heglovalo, že ja som nemal ani auto, že my sme chodili sade električko, čiže potom príde taký zlom, že boha, ale takto sa mi nikde nedostane. Že my musíme niečo urobiť, lebo ak zostaneme ďalej vo fitku, stále nerobíš to, čo ty chceš robiť, že musíme si otvoriť vlastný gym. Rok 2017 a extrémne premeny, fenomén asi na Slovensku. Bol to taký, že bod zlomu pre teba? Bol to bod zlomu. Menil sa možno aj tvoj pohľad na celkovo na obezných ľudí? Začal som to ináč vnímať a zistil, že tí ľudia sú brutálne nešťastní. Ale nešťastní sú z toho, že to oni posrali. Po tom prvom roku, keď to začalo byť úspešné, ľudia si ťa začali všímať a tým pádom si trošku stratil takú slobodu. Také súkromie, no to myslím, to súkromie tak stratí slobodu, hej. Ťažko sa ten človek stotožňuje, keď si ťa stále niekto sleduje, čo ješ a tak ďalej, hej. Akože mne je to v princípe jedno, pretože ja som nikdy nepovedal, že žeriem len trávu a neviem čo, ale ja si dám aj, som hovoril, že si dám aj klobasu, aj že si vypijem frťan domáci alebo whisky, pretože k životu patrí všetko, len človek musí mať tú mieru. Za to, že som v telke, že máme mať dom na kolibe, že ja nezarábam milióny. Ľudia majú skreslené názory, keď si takto, že kvázi, že slávny, že máš domy a neviem čo, ale pritom nemáš, vieš, máš normálny byt a žiješ si normálny život. Hej, a niekedy to je viac ako dom na kolibe. Tomu ver. We'll be right back.